Edo, my sa po niekoľkých rokoch stretávame, kedysi sme valili spoločne lavice trely, aj dokonca na internáte sme niekoľko rokov boli, takže vlastne ako som zistil, som bol príjemne prekvapený, že si robil projektanta na tento projekt, tak čo si o tom myslíš? No, pravda je, prežili sme to veľa v školských hlaviciach, v praxi je samozrejme trošku iná, ako bolo to v škole, ale už sme starší a som skúsenejší. Človek boli sme trošku v inom duchu vychovávaní v tzv. Betonovej lobby a myslím, že že toto je správna cesta, ktorú sa malo aj skôr sa začať vyberať, vzhľadom na to, že v podstate nám odchádzajú kopce, všetko to splavuje niekde do tých nižších polôch a spôsobuje to, čo vlastne vydávame na veľkých tokoch, že vlastne nám ohrozuje to údolia a vytvára v podstate veľké škody na majetku a vôbec na ľudských životoch. Takže ja si myslím, že toto je veľmi dôležitý moment teda vodohospodárskej činnosti, práve ochrana a zachytávanie tých sedimentov rôznymi dostupnými metodami, ktoré nám v podstate tá príroda dáva za prítomnosti všetkých tých možností, ktoré nám ponúka. Momentálne prebieha dosť vášnivá diskusia emotívna aj s vodohospodármi vo vzťahu k tomu, že ako posledných, dá sa povedať, 20 rokov. A vlastne, jak to vnímaš a čo by si im odkázal našim kolegom vodohospodárom? Mal som takú debatu s jedným pánom zo svojho podniku v Košiciach pri úprave potoka, jak by som to povedal, mám taký dojem, že naučili sme sa len jeden pohľad na vodné hospodárstvo v krajine a to je ten dolný, lebo je pohodlný relatívne, hej. Netreba sa tu plahočiť tak, ako sa tu plahočíme my, hej. Používajú sa mechanizmy, ale prakticky to je tá chyba, ktorá sa deje už vlastne dlhodobo, hej. Že my v podstate riešime len tie spodné časti vodných tokov, ale to, čo by sa malo riešiť, hej, tie horné plochy, hej, tie sme vlastne nechali na pospas v prírode, keď sa to tak zobere, hej, a tá už si spravila to, že vlastne vytvára ten tlak na nás a vytvára v podstate tie povodne ako také. To znamená, že máš pocit, že by bolo treba masívnejšie na Slovensku toto robiť, alebo? Jednoznačne si myslím, že je to treba robiť, je to potrebné. Jednoznačne potrebné zachytiť tie vody, ani nie zachytiť, ale zabrániť tomu splavovaniu, tomu transportu tých sedimentov z vysokých polôch, lebo ako som tu zistil, tá geológia našej krajiny je niekedy taká krehká, že spôsobuje v podstate, ako tu v tomto prípade, skoro by som povedal, veľkoplošný transport sedimentov do nižších polôch. A toto je obrovský problém, lebo v podstate nám rozoberá kopec. Tento kopec sa postupne splavuje ako s tou vodou, lebo celé Prakovce sú prakticky veľmi bohatá vodná oblasť, ktorá je mimoriadne bohatá na kvalitnú pitnú vodu. Hej. A v podstate každá jedna takéto splávanie v podstate spôsobuje zakalenie pitnej vody a už je to potom problém s jej úpravou vo tých nižších polách. Pripomínam, že sa nachádzame v horných častiach povodia rieky Hornák nad priehradou Ružín a vieme, v akom stave je Ružinská priehrada so sedimentami. To znamená, tieto sedimenty, ktoré sú odtiaľ odplávané v Ružine. Hej? No a vlastne ako takto aj vyzerá s Ružinom. Ja si pamätám, že pred niekoľkými rokami som chodil plávať na Ružin, teraz je to normálne akože odpad a množstvo tých sedimentov.
ja nehovorím, že akože priehrady nie, hej, ale nie je iba to, hej, kde, tak by som povedal, že v podstate istá skupina ľudí presadzuje len tento moment, hej, a práve to je to nešťastie toho celého, že chýba ten konsenzus na to, aby sa tí vodohospodári vybrali hore. Hej? A v súčinnosti so štátnymi lesmi riešili tento hej? Lebo keby to bolo takto, tak by sme nemuseli tu takto zachraňovať celé tie údolia. A musím povedať, že my momentálne, čo sme spravili, je to len zlomok z toho, čo tu je treba. Len zlomok. Dobre, takže díky zatiaľ.